V stredu v Trnave slávnostne otvorili v poradí 12. ročník Župnej olympiády. Do krajského mesta si svoje sily prišli zmerať študenti zo všetkých 7 okresov Trnavského samosprávneho kraja. Na slávnostnom otvorení nechýbali ani známe mená slovenského športového neba. Viac ako 1000 športovcov z 35 škôl súťažili v 8 turnajoch. Súťažilo sa v hádzanej, futbale, volejbale, basketbale, karate, cyklistike, silovom 5-boji a atletike. Stredoškolská olympiáda ako jedno z vrcholových podujatí Župy Trnavskej je veľmi dôležitá myšlienka. Ak naozaj spolu tvoríme kraj, tak idea olympionizmu je v tomto ako keby nezastupiteľná. Dnešný deň sme sa pripravovali veľmi tvrdo, vlastne od postupu z okresného kola. Mali sme pár zohrávačiek a to bolo iba tak v rámci telesnej a školy. Chodívate každý rok? Hej, pravidelne každý rok. Stredoškolákov prišli podporiť aj vrcholoví slovenskí športovci. Futbalové legendy Spartaku Trnava, niekoľkonásobná paraolympijská víťazka v strelbe Veronika Vadovičová, olympijský víťaz v boxe z roku 1952 Jan Zachara, či čerstvý šampión z olympiády v Riu Matej Tóth. Šport spája, spojil celú trnavskú župu a myslím si, že deťom treba dávať takéto impulzy, aby to nebolo len o tej radosti, aj keď tá je obrovská vždy po nejakom úspechu, ale aby ten úspech motivoval tie deti. A keď to motivuje, alebo keď mňa berú ako vzor, možno len štipka z toho, čo tu, tak to stojí za to a potom sa nám ten cieľ, pre ktorý športujem, podaril. A plňa to, čo si myslím, že šport, olympionizmus má do naša do spoločnosti, takže veľmi pekne ti ďakujem. Ďakujem aj ja za pozvanie. Tak ako aj iné kraje na Slovensku, aj Trnavská župa je zriadovateľom stredných škôl a gymnázií. Práve tu sa neraz rodia športové talenty, ktoré nás, tak ako Matej Tóth, úspešne reprezentujú doma i v zahraničí. Tak reprezentujem Trnavu, strednú priemyselnú školu vo volejbale. Sme žiaci zo športového gymnázia Jozefa Hredu v Trnave. Hrám basketbal a hráme za hotelovú akadémiu Ludovita Wintera v Piešťanoch. Na teraz máme štvornásobné množstvo peňazí na podporu športových akcií a chcel by som byť v úzkom kontakte vlastne so športovými klubmi. Oni najlepšie vedia, kde ich tlačí topánka a kde župa môže, pomôže. Víťazi župnej olympiády postupujú z každého turnaja na školské majstrovstvá Slovenskej republiky v Detve. Dajana Hanesová, televízia Krea.